Speedrun je o tom, ako rýchlo zabiješ draka, nie o tom, ako rýchlo skapeš, kokote LOLV. Dobre, to... Čiže dúfam, dobre, dívajte sa kam idem, dívajte sa kam idem, dúfam, že tam bude Iron. Je tak, je to presne tak, vždyť si přeci Valord, jak tu furt říkáš, tak nejaký kostičky pro tebe nemôžou byť žiadna výzva. Čo to nie je ani žiť, to nie je vôbec, ja tu bojujem s náhodou, rozumieš? To človek normálne ma aj nedokáže vyhrať, za, celé ľudstvo vyjebané, nikto nedokáže ojebať si predstavu náhodu, vieš, a ja sa snažím momentálne poraziť. Dobre, nemám... Dobre, zoberme toto, čo je? Zoberme toto a potom skočíme do lesa na drevo a tam máme jedinu, rovno aj. Ser na ty toxic prasata, věřím, že to dáš, Glmiško si borec, Slástran, buď rád, že si skapal, než by si našel Stronghold, tak to by byla půlnoc glgl, pod teraz. No. Hej, vidíš to? Čet, vidíte to? Takto? Takto potrebujeme, aby si fungovali. Paid Dono? Wow! Ty kokodiné bombičky. Ok, to je o čo si lepšie. Napäť mi to vidíte, či nevidíte? Nie. Piča, musím ísť ďaleko jak kokos pre ten strom, chat. To nám moc nehrá dokrát. Ale sme v púšti, takže možno nájdeme dobré lava pool nejaký. Že nebudem musieť kopať. Takže v klidečku. Dobre, poviem. Ja tu môžem rovno zobrať aj irony, tak? Nemusíš ísť pre drevo? Musím. Ako mohol by som spraviť krompáč, ale potrebujem aj ostatné veci, aj sekero, tak. Prečo som robil na tieto kúdy, neviete? Robím, že to chcem... Dobre, ešte to nechcem minúť pre istotu, že... Pre istotu, lebo neviem, koho mi ich padne z... Viete čo? Zoberiem aspoň 12 kameňa a môžeme ísť do dediny. Dobre, teraz môžeme spraviť iba v rýchlosti, že... Popravd si myslím, že si fakt dobrý hráč, Minecraft ti ajt a je vidno, že si Valord, oh wait, zabudol som změnit meno do piče. Čo? Ty blbeček? Tady máš ty prachy. Větší šance, že krytneš za tvojí trash rogunu ve WoW, než že se dostaneš k drakovi pískanica. Odvolaj to, blbeček. Ta trash roguna by ťa vyplieskala úplne, ale úplne. Dobre, môžeme ísť, go! Čas? 4 minúty? To je vôbec zle. To je dosť dobre. Popravde. Na to, že máme toľko veci už, hej. Tu je kľud. Môžeme aj postelečet. Tretiu dedinu po sebe. Je po piči, že keď niekoho v 2020 pochváliš alebo mu držíš palce, si automaticky sim od no. Vieci. Simpíček. Lízač prdelí takzvaný. Lízač prdele. Okay, potrebuji som... Počkaj, bude tu jedlo? Čo keď tu nebude... Nie, to sa nemôže stať. To sa mi nemôže stať, že tu nebude jedlo. Neexistuje žiadna šanca, nulová.
Vole míček. Tak máme 6. Dobre, stačí jedlo a môžeme ísť do piče. Jedlo a ideme do piče, jak to nejak nájdeme. Dobre, máme. Unie, decko. Nepišti. Dostaneš facáka. Zdechneš. Čo ešte? Dobre, tu som ešte nebol asi. V tejto viežičke. Vieš? Máš ty prachy. Presťáku, neviem, či ti to niekto prezradil, ale k drakovi sa dostaneš iba ak predtým neskapeš, čet vy kurvy. Skúsim. Dobre, posledná máme, môžeme ísť. Môžeme jeť. Beri jedlo, aj mám dosť jedlo. Myško, dej music volume up, ať nejde tolik slyšet, jak plačeš nad tím, jak si bet placko. Čiže musí to byť Benička, či nemusí? V jakom okruhu býva tá Benička, čas? Stravi čas. Ešte vodu? Dobre, dúfam, že vodu ešte nájdem čas po ceste. Pože od nedal som prišiel vlastne, okej? Okay? Musím to dostranu. Archeolog. Skúšal si to už prejsť v creative mode? To je podľa mňa lepšie vzhľadom na tvoju intelektuálnu úroveň. Takých, že toxičáci pojebány, pravde. Skúsim ísť dole. Láva, čo ja som nepočul, nebudem sa spoliehať na to, či ma ojebávať alebo nie, takže... Dál. Ale jsou to mé diamanty a jejich sakra moc. Čo vnikne, keď rest začne hrať nejakú hru, přehra, dé a viete, čo sa stane, keď sa dostane na koniec hry, no tak to sa už asi nedozvieme. Hovno v ní. Kde je ta láva vyjebaná?
Ani tam žeby? Horí tam čosi, vieš, takže preto sa mi zdá, že tam môže byť lávačet. Niečo tam morelo. Jo, mám to. Res degeš? Mlč. Tady máš ty prachy. Větší náhoda bude, když zabiješ draka, než aby si našel hrad. Mlčíme, bráškovci. Mlčíme, bráškovci. Teraz skočím do lavy, čas. Presne to idem spraviť. Prosím, aspoň raz niečo dobré. Spíčená vyjebaná hra, skurvená. Škoda, že som je tak dobrý, vieš, že by som sa hodil do oného, do hradu. Škoda do piče. Tady máš ty prachy. Keď už niekto spomenul ten melón, jediný rozdíl totiž to medzi melónom a tebou je, že melón sa nedožije 30 rokov a přitom už od malička má v dužin vyjak ako ty kotrp ty trtko. Bude i nějaký gameplay, nebo budeš furt jen vyplakávat? Ahoj ocko, odkedy ťa pozerám, tak mám z tvojho gameplay problémy s očami, nedávno som vďaka tebe prišiel o zrak, ale keď som ešte videl, tak som veľmi rád čítaval chat, mohol by si mi prosím ťa čítať, čo taj kurvy píšu, ďakujem tati. Nebudem čítať na 100%. Súradnice? Ok, nemám ani súradnice, čec. Nemám ani súradnice! Čiže dávame na EDC 124.2, dobre? 124.2. To už nájdeme od teba. Čet, pozor, vy ho neznáte, ale on jak se jednou nasere, tak to tu ukončí a radši umře hlady. Chvilku mi bolo zle, že si... Okej, poď. Nal som štít. Má som štíčet, trafil ma, to je štít. Tady máš ty prachy. Čet, som hluchý a neviem, čo náš pleško rozpárava, vedeli by ste písať do četu všetko, čo náš ocko povie, ďakujem, ste zlatý chap. Horšie je, že absolútne tuším, kde bude ten... Čo tam je?
Čiže keď položím toto, budem môcť potom stavať aj niečo iné? Môžem, okej. Okay. Veľmi zvážim, tá pičovina nevšimne, jak jej utekám preč. Prosím, nevšimaj si ma. Ty kurva. Dobre, čo nič sa není stradené, nič není stradené. Už len kúsok a tam asi zapalkujem donútra, skočím loďkou čet. Donútra idem skočiť loďou. Asi. Čo poviete? Donútra skok s loďou, jak chlap? Či to je smrť, si myslíte? Dobre, nie. Spavnám sa tu. Dobre, sme tu. Spavne nádo mnou možno? A tam bolo strašne veľa tých oných. Čiernych bláznov. Mal som štít. Mal som štít, ty pičus. Jedna. Ok, máme jednu. Dobre, tam je černej skeleton. Kaj som išiel? Nie, kaj som išiel. To čo tu je? Koľko tu je? Nie ďalší. Nie ďalší do piče! Koľko ich tu bude spavnovať tých spičencov? Umres. Tu mám 2 hodiny spawn, či jak to mám brať? A ďalší tam je. Maj im. Vyzvedíme, koľko ich tam je. Koľko ich tam je? Toto je Smolský hrad.
mechanika, ale koko. Dobre, neviem, čo s ním. Nech sa mi ísť hore za nimi, popravde. Ja by som chcel, aby išli dole. Ok, tu ja nemôžem... Ja tam nemôžem byť! Ja by sme aj po jednom nejako ináč. ČO?! Chodne do piče, počúvaj, to je smola jak... To je, počúvaj, smola jak kokot, počúvaj. Tu mi nikto nevysvetlí, čo sa tu deje, ty kokot, v tej hre.